Najrýchlejším cestným pirátom v Bratislavskom kraji bol počas akcie tento 23-ročný mladík. Po obchvate hlavného mesta uháňal 160-kou. Vážnejším problémom je podľa policajného viceprezidenta vysoká rýchlosť v obciach. Napríklad v okrese Humenné namerali vodiča, ktorý išiel cez obec Brekov rýchlosťou 109 km za hodinu. Prekročenie rýchlosti v obci o 45 až 50 km za hodinu spravidla pri strete či už s chodcom alebo cyklistom znamenajú smrť. To si zrejme neuvedomil ani vodič vo Vrábľoch. V blízkosti základnej školy išiel 95 km za hodinu. Vodič uvedeného vozidla v pozastavení tvrdil, že si chce len vyskúšať vozidlo, a tak neviem, či sa skúša vozidlo v obci a pred základnou školou. Ešte pred rýchlostným maratónom polícia vyzvala ľudí, aby im pomohla vybrať nebezpečné miesta. Nielen motoristi, ale aj obyvatelia a starostovia obcí vytipovali polícii viac ako 600 úsekov. Spolu na nich zaznamenali viac ako 2000 prekročení rýchlosti, pričom v obci to bolo až 1700 krát. O vodický preukaz neprišiel nik. Najvážnejšie priestupky riešili blokovou pokutou do 800 eur. Každý piaty vodič odišiel s napomenutím. Koľko polícia vyzbierala počas celej akcie, však povedať nevie. Pre nás nebolo teraz dôležité, aby sme sa vystatovali, že toľkoto a toľkoto pokút sme uložili na také sumy. Nevieme vám to povedať. Vôbec sme to od nich nežiadali z tých krajov. Za prvé 4 mesiace tohto roka sú štatistiky nehodovosti lepšie ako za rovnaké obdobie minulého roka. Menej nehôd sa stalo aj počas dopravno-preventívnej akcie. Zatiaľ čo minulý rok v priebehu rýchlostného maratónu zomreli na cestách 3 ľudia, tento rok ani jeden. Kristián Čekovský, RTVS.